Čo sa deje s Matejom Peňázom? Pukač, rípe do kincla, Čepo vyhodil, Siváka z akcie. Toto všetko a ďalšie zaujímavé novinky zo sveta bojových športov uvidíte v dnešnom videu. Novotný prehovoril o tom, aká je momentálne situácia s Matejom Peňázom. Matej následne všetkým objasnil, čo sa deje a kedy by mohol mať ďalší zápas. Peňáz, co Ostrava a Peňáz? Kámo, nevím. Vypadá to, že nic. Matěj nereaguje, myslí si, že mu skončila smlouva a to pravda není. A bohužel nejsme schopni zatím spolu nějak najít řeč, protože mi prostě nereaguje. Tečka. Spoustu otázek na Matěje nedokážu posloužit, bohužel žádnou odpovědí. A vlastně mi žádnou nedal ani Andre Reinders, ani nikdo jako z jeho okolí, takže nevím, co je s Matějem. Nabízel jsem mu zápas v Ostravě, vůbec mi nezareagoval. Robo Pukač opäť rípe do kincla, a to tak, že natáča posmešné videá na Instagram. Hej! Ačko, nepili to. Ačo? Hej! Ty si koleduješ o výpras. Počkaj 28.12. Hej! Čo robíš? Hej! Čo robíš? To pijú len víťazi. Vlasto Čepo mal údajne vyhodiť Václava Siváka z boxerského turnaja Fight Night Challenge. Stala zajímavá příhoda s Vaškem Sivákem. Zatím jsou to takový jako rumors, ale už se to ke mně dostalo z více stran, že Vašek Sivák byl vyveden. A jedním z mužů, kteří ho vyváděli, byl Vlasto Čepo, který tam držel ochranku jakožto šéf vlastně té ochranky. Tak a Sivák údajně dělal Siváka, no. Sivák Sivákoval, Čepo Čepoval. A s Vlastem myslím, že není jako dobrý úplně diskutovat o tom, jak má vykonávat svou práci. Zápasník UFC Carlos Prates navštívil Českú republiku, zastavil sa aj za Procházkom, s ktorým si spoločne zatrénovali. Ronny aj Marek Bartl majú oznámených súperov na ich ďalšie zápasy. Poďme sa pozrieť na to, ako týchto skúsených súperov obaja vnímajú. Byl to komentár, bylo tam napísané, že ťažší súper jak Keita. No myslím si, že váhovo ťažší, ale ne kvalitatívne. Aby som sa tým vyjadril, tam boli tí komentáre, tak teraz k tomu sa chcem povyjadrovať. Že myslím si, že sú, jasné, že Brito je brutálny, ale prehral už 6 rady. Čiže ty cesty tam sú a myslím si, že to zvládnem. To iba tak, ku komentárom. No a co je ta hlavní cesta, co můžeš prozradit? No, v stand-upe sa chcem s ním byť určite. Ja nechcem byť podľa mňa na zem, ani on nepôjde na zem, podľa mňa to bude taký postojový zápas. A budeme sa strieľať akéby v postoji. A bude to o tom, kdo jakoby trafí. A on bránil někdy, jakou má takedown defense? Viděl jsem někdy bránit takedowny? Iba z Gábora naskočil koleno, ne? To vím, to byl ten nejlepší obrán, co jsem viděl zatím, no ale... A s oným, ešte s Davidom. S Kozmičom. No, s Kozmičom ubránil celkom dobre. Neviem si predstaviť, že ho háčem. Není to nejak môj štýl, že teraz akože zmením stratégiu a bude ze mňa akoby zemiar. Takže ja si myslím, že to bude v stand-upe. Budeme sa okopávať
budeme si čítať dištanc a celkom som rád, že to je na 5x5. Že ja tí dlhé zápasy už viem ma kútia a on sa tých, keby čím to je dlhšie, tak tým sa viac zláme, mám pocit. Čiže celkom som rád, že to je keby titulák, že nemusím ga ponáhľať, mám čas, proste si ho naštudujem v tom prvom kole, lebo to prvé kolo má fakt dobre. Tam o to pokoj, tam je rýchly, má dobre kontry, takže na to si dám pozor a potom budem tlačiť. A přijde ti, že teďka šel jako trochu dolů, nebo že je furt jako nějakým svým píku? Ani neviem. Nejaký veľký mi príde, teraz som pozeral na Instagrame a mi príde asi najväčší, aký kedy bol. Takže tak. V víťazstvách aktuálne narazíš na supera, ktorý porazil Davida Zavadu, predtým bojoval s Engičkom a tak je to také meno, také zaujímavé celkom. Bojoval v Bellatore, v ACA, chlapec to má nalitané. Akože on za mňa je to najšikovnejší môj super za veľmi dlhú dobu. Tak sa z toho teším, že konečne trošku niečo také zaujímavejšie. No. A je tam ďalšia otázka. Ja mám veľa otázok. Ten to je súda štyrnu vynikajúcu. Ja by som si dal. 84, Marek, to znamená, že stredná váha pomaličky mierime od tej Nie, kam oni mi to silou mocou tam pchajú, lebo však môžem to povedať, lebo není to. Pôvodne to mal byť Akipa v Stuttgarte, čo je 31.1. A to by bola 7-7, ale on to nezobral. To by som si pozeral fest. To, akože za mňa to by bolo oveľa ťažší oriešok, jak tento. Ale tento nezobral ten zápas, tak potom prišla nabitka táto, lebo že na najbližších pár mesiacov žiadny iný zápas by nebol pre mňa. Tak zase ja som do hry so všetkým, vieš, lebo ja chcem hlavne zápasiť a je mi eventuálne jedno, že s kým a čo a kde. Takže som to zobral s tým, že teda som si dal kvázi podmienku, že potom chcem mať do nejakých 3 mesiacov maximálne hneď ďalší zápas, aby som, že urobím akože ústupok v tom, že pôjdem do 8-4, ale chcem akože potom 7-7 ďalší zápas čo najskôr. Takže to je pre dnešné video všetko. Ak chceš viac videí s podobnými novinkami, stačí zanechať like, odber a komentár. Prípadne video zdieľaj kamarátom,